Ahojte, máme tu na ďalšie video, v ktorom si ideme ukázať rôzne stupne budžetu, ktorý potrebujete mať v Cosmos ekosystéme, aby ste boli eligible k čoraz väčšiemu množstvu airdropov. Áno. Vidíte, že nejaká tá najväčšia voletka má tu toho pomerne dosť, ale začneme od nejakej tej úplne najmenšej voletky, od nejakých tých základov. Pretože verím tomu, že bude tu na obrovské množstvo ľudí, ktorí s Kosmosom ešte len začínajú, nechcú tam dávať hneď nejaké obrovské peniaze, takže určite budete chcieť začať v menšom a zároveň už budete chcieť mať aspoň niečo z toho Kosmos ekosystému, kým sa tam odvážite dať väčšie množstvo peňazí. Takže úplný základ, čo sa týka airdropov a hlavne nejakých tých core projektov v Cosmos ekosystéme je určite Atom a potom Osmo. Takže to sú úplne nejaké dva najsilnejšie a najdôležitejšie, najhlavnejšie projekty v Cosmose, pretože ak tam idete kvôli airdropom, tak aj tak väčšina airdropov, možno 80, možno až 90% airdropov sa dostáva práve za staking Osma a Atomu. Áno, takže ak pôjdete tým štýlom, že budete hantiť tie airdropy, tak vám hovorím, že toho Atomu a toho Osma nebudete mať nikdy dosť, pretože budete si stále vytvárať viac a viac voletiek a na každej jednej voletke budete musieť mať zastejkovaný Atom alebo Osmo. Takže to sú také dva najdôležitejšie projekty, ktoré nesmú chýbať v ani jednej Kepler voletke, ak chcete byť eligible k čo najväčšiemu množstvu airdropov. No a úplne nejaké to základné, alebo úplne nejaké to minimum, s ktorým môžete začať stakeovať a hneď už aj brať nejaké tie airdropy, tak je Atom, a to je 26 mincí. Tie majú dneska cca hodnotu nejakých $250, no a potom Osmo cca tých 160 mincí. To je úplne nejaký ten asi ten najmenší základ, s ktorým už ste schopní chytiť nejaký ten airdrop alebo byť eligible pre klejvnutie nejakého toho airdropu. No a tým pádom nám to dáva nejaký ten budget cca $520. Možno ten budget sa troška zmenil, pretože robil som to asi pred dvoma dňami, ale tam bude iba minimálna zmena dolárová. Takže odhadujte to cca na tých $520 na nejaký ten úplný začiatok. No a počas toho sa hlavne naučíte aj fungovať v tom Cosmos ekosystéme. Áno, pretože už budete si tam musieť poslať tie peniaze na Kepler voletku, budete si musieť urobiť nejaký prvý swap na Osmozize, zároveň si tam budete musieť preposielať tie peniaze medzi Kepler voletkou a Osmozis voletkou, urobíte tam aj nejaké prvé swapy, takže za ten čas v tomto tu štádiu úplne nejakom začiatočníckom sa hneď aj naučíte fungovať v tom Cosmos ekosystéme. O tom bude samozrejme ďalšie video a už teraz vám hovorím, že nemusíte sa toho vôbec báť, pretože všetky tie platformy na Cosmos ekosystéme alebo v Cosmos ekosystéme sú úplne intuitívne a sú urobené alebo sú navrhnuté tak, že sú fakt user friendly. A aj človek, ktorý sa nejako moc neorientuje v krypte a na všetkých možných dexoch, swapoch a podobne, tak tu na tomu bude rozumieť pomerne rýchlo. Ďalšia voletka, ktorá mi už príde pomerne solid, že tam už viete ozaj chytať pomerne to, čo som povedal, tých 80 až 90% airdropov, ktoré budú za Osmo a Atom. Tu sa zmenilo iba to, že sme pridali o troška viacej Atomu do tejto voletky. Nedávam tam schválne tieto nejaké zaokrúhlené čísla, pretože častokrát tie airdropy majú nejaké levely. Áno, že drž od 10 po 50 atom minci a dostaneš takú časť z toho poolu. Áno, to bude tvoj reward. Takže častokrát tie airdropy možno niektorým tým ľuďom ani nedali, len skrz toho dôvodu, že proste držali presné množstvo. Takže tomu sa chceme v skupine vyhnúť, takže hlavne kvôli tomu som tam dal, že o 2 atomy viac. Môže tam byť kľudne, že 51 alebo 51,5 atomu,
Ja som dal 52, nech je tam tá istota, že každý jeden airdrop nám to zoberie. Áno, takže 52 airdropu a 8 ostáva stále nezmenené. Áno, a toto, ten nejaký ďalší level up už nám tvorí hodnotu cca nejakých tých $770 a zatiaľ stále tam držíme iba Osmo a Atom. To sú zatiaľ stále iba tie dve základné mince. Potom nejaký ďalší level up, to je už nejaká tá klasická voleta, ktorú sme používali už pri našich začiatkoch v Cosmos ekosystéme a tu nám už pribudnú nejaké tie mince navyše. Množstvo Atomu a Osma sa nemení, to je už teraz stále takéto isté. Čo nám tu však pribudne je Secret, Juno, Stargaze a Chihuahua, pretože je to memecoin, ale pozeral som si nejaké budúce airdropy a nejaké tie airdropy boli práve už aj za tú Chihuahua a tým pádom, že je to memecoin, tak stačí tam držať ozaj povedzme nad 100 000 tých coinov, netvorí to ani nejaký veľký budget z tejto voletky, takže prečo by som to tam nedal. Áno. Čo je tu na dôležité spomenúť, tak je to, že pridali sme tu tieto ďalšie tri projekty a je dobré si držať tam ten budget toho daného coinu v tej danej voletke vždy cca nad tou hodnotou $100, pretože častokrát pri airdropoch sa deje aj to, že tá hodnota vášho zastejkovaného projektu ako napríklad Juno alebo Secret alebo kľudne aj Stargaze alebo kľudne aj Osmo, Kozmos, musí byť častokrát nad hodnotou $100. Takže práve preto som tu zvolil presne takéto množstvo, ktoré odpoveda tomu, že je to hodnota väčšia ako $100. No a postupne, samozrejme, treba si aj z času na čas sledovať tých validátorov, tie voletky a to, že akú hodnotu aktuálne majú tie vaše projekty, koľko v tom danom projekte na danej voletke máte. Čiže ak postupom času napríklad také Juno alebo Secret by išli do korekcie a tá hodnota by zrazu bola $80 v tom stakingu, tak radšej urobte to, že ešte tam dohodíte pár dolárov, nech tú hodnotu dostanete nad $100 a budete mať kľud, že OK, ak tam bude nejaký ďalší snapshot pre nejaký airdrop, tak už ho dostanem. Áno, takže snažte sa držať hodnotu tých zastejkovaných tokenov minimálne nad tou hodnotou $100. Áno, z času na čas to skontrolovať, keď je to pod, troška dokúpiť a zase máte pokoj. No a tým pádom, že už sme tu napridali nejaké ďalšie 4 projekty navyše, tak už máme hodnotu toho portfólia niečo vyše $1100. Áno. Zároveň, čo je tu na dôležité, tak samozrejme budete brať väčšinu airdropov práve za Atom a Osmo, ale do toho portfólia už sa vám bude zaratávať, budú sa vám zaratávať airdropy, no, ktoré budú robiť snapshoty práve aj zo Secretu, Juna, Stargazu a kľudne aj z tej Chivavy. Áno, takže to je už nejaká tá klasická voletka, ktorých aktuálne si myslím, že aj v skupine ich má asi najviac ľudí, alebo drží práve takéto voletky najväčšie množstvo ľudí. A potom posledná nejaká tá Ultimate Wallet, alebo voletka, s ktorou by ste mali zbierať ozaj, že už airdrop z každého jedného projektu, ktorý príde do Cosmos ekosystému, tak tu na je toho už o niečo viac. A tým pádom aj tá cena tu na narastie. Čo je dôležité spomenúť, tak nemám to ich tu na blízko pri sebe, ale stále vidíte, že nechcem, alebo nechceme dávať zbytočne veľa toho Atomu a Osma na každú jednu voletku. Nie, jednoducho to minimum tých 52 atomov tam úplne stačí. 52 atomov, cca nejakých tých 168 úplne stačí a s nimi viete brať jeden airdrop za druhým. Či je to nejaká výhoda, že by ste tam držali povedzme 500 atomu alebo 1000 atomu, neviem, zjavne tam tie benefity nebudú až také obrovské. A radšej, keď už máte budget na to, aby ste si mohli dovoliť kúpiť 508 alebo 1008, tak teda atomu, tak radšej by som urobil to, že tých 500 atomov by som rozdelil na 9 rôznych voletiek a tým pádom
každý jeden snapshot budeme mať robený na 9 voletkách, tým pádom budem mohol claimovať 10 airdropov. Áno. Takže určite by som to rozdelil takto a nehádzal tam nejako zbytočne veľký budget na jednu voletku. Čo nám v tejto Ultimate peňaženke pribudlo, tak je určite Celestia, pretože za Celestiu je aktuálne oznamené obrovské množstvo airdropov. Dali sme tu na 11 kusov, opäť, aby to nebolo rovných 10, tak môžete tam dať 10,5, prípadne 11. Aktuálne by to malo mať hodnotu $200. To je presne to, že TIA je aktuálne skoro na svojom ATH. Takže moc to neodporúčam, sám nemám TT nakúpené obrovské množstvo, mám to iba na jednej voletke. Áno, tých 11 kusov. Aby aspoň s tou jednou voletkou som bol eligible claimovať tie nasledujúce airdropy. Ale jednoducho vidím, že tá TIA je vysoko, tak nechce sa mi do toho pchať peniaze. Radšej si počkám na Celestiu a tuna nakúpim ďalších 20 alebo 30 kusov, aby som to mohol distribuovať na ďalšie 3 voletky. A do budúcna zbierať airdropy už zo 4 voletiek vďaka Celestii. Áno, takže to je presne to, že TI je aktuálne vysoko, tak nechce sa mi do nej moc aktuálne ísť. Injectil taktiež je to projekt z Cosmos ekosystému, išiel extrémne rakety v roku 2023, je taktiež vysoko a taktiež tam budú za neho nejaké airdropy. Takže je to na zváženie. Áno, či ísť už teraz do toho injektívu alebo radšej si počkať možno na nejakú tú korekciu. Aktuálne to má hodnotu nejakých $400. Pomerne dosť. Áno, pomerne dosť, je to vysoko, je to asi na novom ATH, takže opatrne s nákupmi. Kľudne to môžete prikúpiť neskôr, keď zarobíte peniaze na niečom inom. Atom, 52 kusov, to sa nezmenilo. Akash, taktiež veľmi zaujímavý projekt. Taktiež ide extrémne rakety, dokonca sa to podobá na graf injektívu, že má to ozaj našlepnuté veľmi pekne. Tu sme dali nejakých 55 kusov, aktuálne to má hodnotu $160 cca. Ďalej, Kujira, taktiež veľmi zaujímavý projekt. Opäť nedali sme 100 tokenov na staking, ale 105, aby tam bolo niečo extra. Navyše, aktuálne Kuji má hodnotu nejakých $350. Axelar, taktiež je to veľmi zaujímavý projekt. A budú za ňo nejaké airdropy, takže je dobré ho určite taktiež mať na stakingu. To isté, čo som spomínal tu na minimálne hodnotu $100. Ideálne tam dať viac. Hej, ideálne tu na dať tých $110 hodnotu. Takže možno tu bude asi 110 týchto akcelárov. Ďalej Juno, taktiež klasika, čo sme mali tu na 305 kusov. Secret 280 kusov, Osmosis, ten sa opäť nezmenil. A čo sme tu na ešte pridali je Sei, ten sa taktiež nachádza, respektíve je to projekt v Cosmos ekosystéme, a Stargaze 3550 kusov. No a celá táto voletka nám aktuálne dáva hodnotu, alebo má hodnotu nejakých $2600. Áno, takže za túto voletku budete zbierať s veľkou pravdepodobnosťou každý den airdrop, ktorý v Cosmos ekosystéme bude ohlásený. Ako to mám aktuálne nastavené ja, tak hovorím, Celestiu mám nakúpenú iba na jednej voletke po 11 kusov. Takže túto Ultimate Wallet mám aj ja osobne iba jedenkrát a týchto Classic voletiek mám už asi 5. Áno. A tým pádom máme tu na jednu veľmi slušnú voletku, napríklad tu na mám ďalších 5 a týchto minimum si chcem taktiež vytvoriť ešte zo pár. Áno. Do týchto úplne, že nejaké to bare minimum, do týchto už nepôjdem, takéto voletky si už nechcem vytvárať, skôr chcem akumulovať ešte jednu, dve tieto Ultimate voletky, ale potom hlavne pre ozaj väčšinu airdropov stačí mať hlavne tieto dve. Takže kľudne, môj cieľ je vytvoriť alebo mať na akumulovaných 10 voletiek práve s týmito projektmi, aby som tam vedel
zbiera taktiež pomerne veľké množstvo airdropov. No a ďalšia voletka je práve táto, kde je iba Atom a Osmo. Hej. Ten budget je tam opäť o niečo menší, takže je to lepšie dostupné, táto voletka. No a tým pádom, že týchto voletiek budete mať už nejaké väčšie množstvo postupom času, tak tým pádom budete vedieť airdrop z jednej mince klejmovať XY krát. Ano. Dobre, takže to by bolo za mňa pri z tohto videa asi všetko. Vysvetlili sme si, alebo ukázali sme si úplné základy. Vidíte, že s tým Cosmos ekosystémom viete začať v podstate od hodnoty nejakých $520, 530. A následne s postupom času, čo sa budete spoznávať s tým Cosmos ekosystémom, budete ochotní do toho dať viac a viac peňazí, tak tie voletky, alebo tú voletku si pekne vyšperkujete, áno, až napríklad do takéhoto maxima. A keď budete mať a keď stále ešte nebudete mať málo a budete chcieť sa rozbehnúť v tomto a budete chcieť zbierať viacej airdropov z jedného projektu, tak už si vytvoríte viacej podobných voletiek, ktoré máme tu na. Samozrejme všetky tieto projekty, ako náhle nakúpite, tak musíte dať na staking. A to, ako to tam urobiť, ako dať všetky tieto projekty na staking, akých validátorov vybrať, tak to si povieme v ďalšom videu. Jo, takže ďakujem pekne, že ste si pozreli to video až sem do konca a vidíme sa pri ďalšom videu, v ktorom bude práve ten staking. Tak, ahojte.